Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem Pythonu na stránke Kodiri. Čaká ma tu tréning, úroveň stredný začiatočník a kapitola zoznamy. Zoznamy to sú usporiadané kolekcie prvkov, ktorým môžeme pristupovať cez indexy, cez číselné indexy, môžeme tam pridávať prvky, odoberať prvky. Máme pristúpiť k poslednému prvku toho zoznamu. Meno zoznamu je takéto a keď ideme od konca, tak používame záporné indexy, posledný prvok je minus 1. Keby sme šli od začiatku, tak prvý prvok je 0. Číslovanie je od 0, ako vo väčšine programovacích jazykov. A teraz máme pridať do zoznamu ďalšie prvky zoznamu. A to tak, že keď tam dáme reťazec, tak sa to rozdelí na jednotlivé prvky toho reťazca. Keď tam pridáme dva prvky, tie sa tiež rozdelia. Ale všimnime si, že ten druhý prvok zostane spolu to celé slovo. Takže použijeme metódu extend, ako nám už aj napovedá názov tej funkcie. Použijeme tú metódu na tento zoznam. Extend a rozšírime ten zoznam o tie prvky. Mohlo by to byť, dáme to otestovať a odoslať. Úspešne sme rozšírili náš zoznam. No, ako som už viackrát povedal, ten Python je taký jazyk, ktorý sa už pomaly blíži ľudskému jazyku. No a teraz máme urobiť z daného zoznamu zoznam, ktorý bude obsahovať čísla dvojnásobne veľké. Tak použijeme symbol pre zoznam. To sú tieto zátvorky hranaté. A v tom zozname bude dvojnásobok toho prvku z toho pôvodného zoznamu. Keď je dvojnásobok, takže môžeme dať, že x krát 2. No a budeme to robiť pre všetky prvky toho zoznamu, takže for x z toho zoznamu. Takže zobraj všetky prvky z toho zoznamu a do toho nového zoznamu daj dvojnásobok. Otestujeme to, či je tá syntax správne, je odoslať. A teraz máme usporiadať prvky toho zoznamu. Použijeme metódu sort, ktorá defaultne usporiada zostupný, čiže od najmenšieho po najväčšie. Keď to chceme urobiť opačne, čiže zostupne, zostupujeme po schodoch, tak musíme použiť tú metódu sort z hodnotou pre reverse nastavenú na pravdu, že ideme naopak. Defaultne je to nastavené na false. Takže keby sme dali podľa abecedy, toto môžeme kľudne vynechať, nemusíme dávať reverse false. Otestujeme to. Nemala by tam byť medzera okolo toho kľúčového slova a priradenia. Tu že by nemala byť medzera. Takto. Otestujeme to, či som správne pochopil. Áno, je to tak. No a teraz máme vytvoriť funkciu s menom výskyty. A tá funkcia príjme nejaký zoznam. Meno toho zoznamu vidíme tu. Na konci sa dáva dvojbodka a z toho zoznamu urobíme slovník. Slovník sa líši od zoznamu tým, že prvky toho slovníka sú neusporiadané a
nemôžu tam sa vyskytovať dve tie isté dvojice kľúč-hodnota. V zozname môže byť, ako vidíme tu, Bčko dvakrát. No a v tom slovníku máme to urobiť tak, že sa spočíta výskyt. Ačko je tam jedenkrát, tak hodnota bude 1 a hodnota pre Bčko bude 2. Raz, 2. Keď máme abrakadabra, tam je Ačko dokonca 5 krát, Bčko 2 krát a tak ďalej. Použijeme konštruktor dict, ktorý nám urobí z toho zoznamu slovník, a to tak, že kľúčom bude prvok toho zoznamu, to nám určuje x, a hodnotou bude to, koľkokrát sa to x nachádza v tom zozname. No a to x sa bude brať z celého toho zoznamu. Takže for x in a list. Takto. Môžeme to otestovať. A čo som dal zle? For x in a list. Asi som dal zlý názov funkcie. Malo tam byť dvakrát r. Co mám dvakrát? Dobre, otestujeme to. Zbytočná chyba, ktorá nás pripraví o 100% v strednej úrovni.